Poďme na to. Dobrý večer, vítajte. No ideme na to. Rozrastená hokejová rodino. Ja si tak trošku sumarizujem dnešný deň a nie, že by som teraz chcel rozprávať o tom, že čo som zažil, ale kvôli niečomu to poviem ráno. O 4:00 som vstal, 4:30 som prišiel do rádia. Prvá otázka, pán Vrátnik, ktorú som dostal, tak no čo, Francúzi či Nemci? No tak to je asi jasné, že to Nemci. A mal som pravdu, hej. Deň išiel ďalej, išiel som sa striať k barberovi, prišiel som hneď, no tak už vedieme, teda 4:1 bolo, či koľko, už potom už len jeden gól padol, 5:1 tí Nemci. A hneď otázka, že no, tak čo, dáme tých Nemcov? Vravím, že s takou malou dušičkou, že dáme. Ale uvedomil som si jednu vec, že kamkoľvek prídem, či to bolo rádio, či to bol barbershop a vy to asi cítite tiež, tak v týchto dňoch sa všade rozpráva o hokeji. Úplne, že všade. A super je na tom to, že nenastáva tá situácia, že sa stretnete s niekým a no o čom sa ideme, o počasí, no už nesvietilo dlho slniečko. No nie, každý príde, počúvaj, v prvej line Kanady už nie je Wilson, už je McKinnon s McDavidom a vravím si, wow, nejako všetkých zaujíma zrazu ten hokej, čo je super, však máme sa o čom baviť. A ak ho máte málo, toho hokeja, tak ste si povedali, že ešte takú dávku si dáte v podobe 3. vydania talk show Na slovíčko a prišli ste do Baran Sport Pubu v pomerne hojnom počte, môžeš to takto inak dať na nich, aby sme aj mali na storke, zakývajte to tam, že ahoj, ahoj. A sme radi, že ste tu v takomto počte. Dajte si uvítací potlesk. Vítajte. A väčšina z vás tu už bola, takže asi nemusím pripomínať ten priebeh. Viete, že najprv tu budem mať 2 chlapcov, potom špeciálneho hostia a bude to, áno, asi prevažne o bystrickom hokeji, ale má to tam taký podtitul, že nie len o bystrickom hokeji. A do dnešnej 3. epizódy prijali pozvanie Marek Valach? No poď ku mne. Čau Mareček. Čau. A jeho tak trošku dvojička, pretože ja som si uvedomil, že obaja zažívajú parádnu sezónu, jeden dorovnal bodové maximum, jeden už prekonal svoje bodové maximum a preto som to nazval, že jeho dvojička a je to David Šoltes. Čau. Nasadajte, chlapci. Cítite to aj vy, že v týchto dňoch... Pozor, padne ti mikrofón. Save by Valach! Nechcel si byť brankárom nikdy? Na mikrofón to povedz. Chcel som byť. Fakt, ale? Keď som bol malý, hej. A kde nastala chyba? Vo výstroji asi. Drahá výstroj inak, hej, to trošku viacej by dali rodičia na to. OK, vnímate, že v týchto dňoch sa takto viacej rozpráva o tom hokeji všade? Tak ja si myslím, že áno, keď aj tá olympiáda ide, myslím si, že chalani podávajú skvelé výkony, tak určite je to teraz taký boom aj na Slovensku. No, ja som za, aby, však o tom hokej zabavíme úplne, že všade, ale prečo neprebrať aj ten olympijský hokej, však s profesionálmi, tak začneme takto zľahka, teda Šolty, sleduješ tiež olympiádu? Pozrieš si tie zápasy? Jasné, samozrejme, tak sledujem každý zápas, takže sledujem. Je to, že najlepší svetový hokej? Môžete naraz. Myslím si, že určite. Určite áno. Určite áno. Lebo toto povedal akože Marian Hossa, že či sa vrátil z Turína, či sa vrátil z Vancouveru, potom do tej NHL, tak mal pocit, že to tempo nebolo také, ako v tých vypätých olympijských zápasoch. A áno, akože keď sa na to pozeráme, tak to je úplne, že asi ten najvyšší level. Určite áno, sú tam najlepší hráči sveta, takže je to aj pre fanúšika radosť pozerať tie zápasy. Tak hlavne tam ide o to, že to sleduje celý svet. Sú tu 3, 4, 5 zápasy, ktoré odohrajú a za svoju krajinu, takže všetci idú do toho na 100%, nejako v sezóne niektorí zápasy vidí, niektorí nie, ale tam dajú do toho opravdu všetko a tie zápasy aj tak vyzerajú, že majú najvyššiu úroveň. No, pred olympijským turnajom by ste vsadili nejaké euričko na to, že Slovensko vyhrá skupinu? Ako vsadiť by som...
Sadiť by som sadil, ale tak samozrejme Švedi, Fíni, to boli všetci hráči z NHL, takže nečakal som, že to takto bude a chvála Bohu, že to nakoniec takto dopadlo zatiaľ. No. Určite áno a ako sa aj asi ukázalo, ten tým je veľmi dobre poskladaný a je vidno, že tí chalani proste dávajú do každého zápasu maximum a preto si myslím, že aj zvládajú tie zápasy tak, ako zvládajú. Vy ste s viacerými tými chalanmi aj sa stretli v tom reprezentačnom drese, či Šolty na 20-kách, alebo Marek, ty si bol vlastne 21-22 aj pred majstrovstvami sveta v tých prípravných zápasoch. Čiže je to veľmi, veľmi, veľmi o tej chémii v tom družstve? Tak určite áno a ja si myslím, že tí chalani sa už aj dlhšiu dobu poznajú a myslím si, že sú to aj rozumní chalani, prajú si, takže v konečnom dôsledku sú tam všetci kvôli tomu jednému spoločnému cieľu, takže tak asi. S kým si ty bol? Ty si bol na 20-kách vlastne s Erikom Černákom si bol? Ako, ja neviem, 3/4 asi hráčov tam poznám, takže ťažko povedať aj trénera samozrejme. Takže veľa chlapcov tam je z Košíc, takže s nimi sa stretávame aj cez leto stále, takže fakt strašne veľa chalanov tam poznám. O Erikovi vlastne v tom čase, keď ste boli na tých 20-kách, už vtedy by si povedal, že bude to obranca, ktorý dostane 40 miliónový kontrakt? Asi hej, tak on, neviem, tuším mal 15 alebo 16 rokov a už hral za Košice Záčko a hral prvú obranu, takže určite boli do neho vkladané veľké nádeje a myslím si, že na tých 20-kách on mal 4 20-ky a potvrdil svoju pozíciu aj rolu v týme, takže to len to tak vybičoval, keby, že sa musí do tej NHL dostať a chvála Bohu mu to takto vyšlo, ako hrá teraz. No. A ako, hej, máme tam aj takto, že osobnosti, máme tým. A čo dostávam často takú otázku je, že či tá Kanada je reálne vôbec poraziteľná niekým, tak dávam to tiež. Čo vravíte na ten tým Kanady? Tak papierovo ja si myslím, že nie, ale každý zápas začína od 0-0, takže stať sa môže čokoľvek. No, keď Vlado Orsak inak mal rozhovor a povedal niečo v zmysle, že každý tým na turnaji je poraziteľný, ja som trošku čakal, že povie, každý tým okrem Kanady na tomto turnaji je poraziteľný. Ale je, nie, Šolty, daj. Tak je, no tak samozrejme, že je, ale tak zase nalejme si čistého vína, tak proti Kanade byť na lade, tak to si neviem predstaviť, čo to musí byť za tempo. A toto by som si chcel predstaviť. Počúvaj, keby ste nastúpili teraz, čak v dobrom to myslím, HC Monaco Banská Bystrica proti tomuto týmu Kanady, keby sa oni rozhodli, že vám 15 minút nedajú puk, tak vám ho nedajú. Nie. Ani asi nie, no. Si čo, Cartera? Ja, že máme Cartera. Išli do mesta večer Kanaďania a dá čo by dohodol. Ťukli by ste si to v útoku s McDavidom? Tak to nie. Ja by som to chcel vyskúšať, ale pri takom hráčovi by som sa bál mu zle nahrať asi a hodil by som 5-sekundové stredania asi. Ja si myslím, že opačne, že by si sa iba postavil k bráne, zavrel oči a trafil by ti hokejku a proste by si dal gól. Ja si práve, že myslím, že s ním sa musí hrať extrémne ťažko pre hráčov, lebo on je úplne na inej úrovni a on ti dá takú nahrávku, ktorú ty vlastne ani nečakáš a potom proste vyzeráš ty blbo a sa ti to akoby kopí. No. To je podľa mňa nie veľmi jednoduché takto hrať. Tu musíte byť aspoň dvaja v útoku, aby si sadli a ten tretí sa dá jak tam akože pomotá a nejaké tie góliky dá. To isté si vravel Marek Valák o tebe, keď ho dali k tebe do útoku. Tiež som mal 5-sekundové striedanie. Tak je to novic, vieš, musí makať. A maká, akože má riadnu sezónu, k tomu sa áno, samozrejme. A OK, olympijskú tému uzavrime tipom na zajtra. Nemci, štvrtfinále, dajte tip. Ja si myslím, že to bude 4-1. Pre nás. OK. 4-2. Aj s plným vedomím toho, že proste ten Draisaitl nás trošku povodí, hej?
Tak ja si myslím, oni dnes hrali zápas, takže oni hrajú na 1-5, dá sa povedať, takže oni podľa mňa celý turnaj takto nemôžu hrať v takomto tempe, však má pomaly 30 minútové ice timey, takže podľa mňa sa to zajtra ukáže, že vyhráme minul. Ja verím, že ak budeme pokračovať tak ako doteraz, že ukážu tí chalani ten tímový výkon, tak že to zvládneme. Tak, dajte taký potvrdzovací potlesk. Nech to tak je. No a teraz z Talianska poďme sa naspäť do najkrajšieho mesta na svete, do Banskej Bystrice a poďme k vašej sezóne, pretože ja som to už v úvode spomenul, že Šolty, ty si teda dorovnal bodové maximum a Marek, ty zažívaš najlepšiu sezónu, ktorú si kedy mal, tak poďte to nejako zhodnotiť, že Šolty začni, že v čom to spočíva, že v tej Bystrici to padá? Tak ťažko povedať, každá sezóna je iná, niekedy sa darí viac, niekedy sa darí menej, aj keď niekedy máme menej bodov a neznamená to automaticky, že je tá sezóna zlá, ale myslím si, že teraz to nejak sadlo si všetko, aj chalani v kabíne, tá chémia, máme množstvo chalanov, ktorí sú super ako ľudia a každý si každému dopraje v kabíne, takže myslím si, že to je taká hlavná rola, plus tréneri do toho samozrejme dávajú nám väčšiu voľnosť a takto, takže všetko má taký svoj nejaký postup a sme veľmi radi, no, že zatiaľ to takto je. Marek, v tvojom prípade je to asi jasné, že prečo na začiatku sezóny sme spolu nahrali video, takže potom ti to už išlo. Áno, bolo to kvôli tomu. Nie, tak povedz, však ty si okúsil hokej kade-tade, aj v zahraničí, aj na Slovensku v rôznych kluboch, ale počul som, že ako celkom sa ti zapáčilo títo bystrickí fanúšikovia. Určite áno, aj mesto, štadión, fakt aj fanúšikovia, takže ja musím úprimne povedať, že som tu veľmi spokojný a že si s chalanmi rozumieme v šatni, ale aj na lade a ja verím, že to bude takto pokračovať čo najďalej. A cítil si naozaj niekde ten taký rozdiel, že však nechcem možno, že menovať konkrétne kluby, kde už sa menej fandí, keď sa prehráva a už toľko nepočuť ten fanklub, keď je ten stav 4-1 a tu je to trošku opak. Viem, čo chceš povedať a musím si zaklopať, že zatiaľ som to tu nezažil a verím, že to aj nezažijem. To je kredit pre vás. Dajte si potlesk. Blížime sa k play-off, však 8. marca teda máme už posledný zápas základnej časti. Už ju môžeme trošku aj tak, že zhodnotiť, aká bola tá základná časť, okrem toho, že bola teda pre vás určite dlhá, náročná. Čo ty začni? Tak, čo mám k tomu povedať, tak každá základná časť aj sezóna je náročná, takže samozrejme sa snažíme ísť čo najvyššie, aby sme mali tú najlepšiu miestenku pred play-off. Tak nie každé zápasy nám vyšli a snažíme sa ísť do každého zápasu na 100%, no ťažko povedať, tak robíme čo je v našich silách a máme mladé mužstvo, to musím podotknúť, že máme veľa mladých chalanov, ktorí naberajú skúsenosti, takže určite im táto sezóna veľmi pomohla a jak som povedal, no ideme s čistým šítom ďalej a pokúsime sa ešte v posledných zápasoch nazbierať čo najviac bodov, aby sme sa dostali čo najvyššie. No, veľa ste ich nazbierali napríklad pri tej 9-zápasovej šnúre výhier. Tam asi ste to aj cítili, že ten zimák žije, že tá kabína žije. Určite áno, ako hlavne si treba povedať, že to bolo s tou top 6. Neboli to ľahké zápasy a myslím si, že tam sme chytili nejaký ten flow a hralo sa nám určite všetkým ľahšie, keď vyhrávate tie zápasy, jeden druhému si navzájom pomáhate a tí fanúšikovia nás hnali dopredu, takže určite to bol skvelý pocit. Šolty ako Košičan do play-off si vyberá Žilinu alebo Košice? No, ťažko povedať, to si nevybereš, ale ja by som skôr Žilinu chcel. Musíme im vrátiť minuloročnú prehru, nie? Ja. Ale tak sa vám chce cestovať do Košíc, keď môžete za 1,5 hodinu byť hore v Žiline. Tunel Višňové. Marek, ty si vyber. Šolty dostal normálne, zvozili tu.
Ja si netrúfnem nejako povedať, mne to je v podstate aj jedno a nechcem to nejako takto, ale ak môžem, tak asi tiež Žilina by mi bola bližšie. A myslím, že by to bola ako skrz ten minulý rok a minulé playoff, takže by tam bola taká iskra a že by to malo niečo do seba. OK, aby som nezabudol na vaše otázky, ktoré ste sa pýtali aj na našom Instagrame HC05, tak poďme to poprechádzať. OK. Otázka zákerná, Nemecko alebo Slovensko, to sme prešli. David, či sa mu v tomto týme páči, myslím, že hej. Sledujete olympiádu, s kým by ste si chceli zahrať? Z našeho týmu, alebo? No tak daj celkovo, z akéhokoľvek. McKinnon. S McKinnonom, hej. Lebo? To je neskutočný hráč a neviem, veľmi sa mi ľúbi, takisto Crosby. Keď to tak zhrniem, tak asi s hocikým z toho kanadského týmu. Vlastne s Wilsonom, lebo by ti všetko pozrážal a ty môžeš ísť, ne? To som chcel ja povedať, tak samozrejme Crosby, McKinnon, to asi každý by si chcel zahrať, ale ja by som možno vyskúšal tí Tkačukovci, čo sú v Amerike, takže aké to je s nimi si zahrať. OK. Akých mali idolov, akých majú idolov? Kto boli vaše vzory hokejové? Marian Hossa. To iba takto jeden? Fakt? Nemenilo sa to? Akože zo začiatku som mal Ovečkin, bol môj vzor, ale potom, čím som si to nejakou sa vyvíjal v kariére, tak som sa stále viacej a viacej chcel podobať, alebo sa mi ľúbilo, aký štýl hokeja hrá Marian Hossa a že je skvelý dopredu a aj skvelý dozadu, takže nejako sa mi to fakt veľmi ľúbilo a asi tak. A Šolty mi dá podľa mňa za pravdu, že Marek celkom chytil ten jeho štýl, lebo Marek je jeden fakt, že z mála hráčov, ktorý vždy v tej oslabovke si všimne voľného obrancu a netlačí to iba na mantinel dozadu, ale vždy si, počúvaj, ja keby som dostal euro za každý potles, ktorý si dostal ty v oslabovke, keď si hodil dozadu puk, tak už by bola výplata jedna. Tak... je to tak, nie? Áno, však Marek hral oslabovky veľmi dobre, tak číta hru, vie presne, kedy podržať puk, kedy to vrátiť, takže myslím si, že je to na vysokej úrovni. Malo hráčov má takýto prehľad. Ďakujem. A dúfam, že mi zaplatíš potom nejakú večeru po tomto, keď som takto povedal. Šolty Ovečkin? No, ja som mal Ilia Kovalčuk. Okay. Ale on už nehrá, takže... Ale tak Ovečkin, Kovalčuk, tak niečo medzi nimi, ale viac Kovalčuk. Ale tiež si akože štýlovo si vybral takého, že patríš tam, myslím si, praváčik. Hej, no tak myslím si, že aj svojím štýlom hry, keď už tak si starší a tak si už aj podľa toho vyberáš hráčov, ktorí sa ti tak páčia a k ním sa keby tak snažíš prirovnať. Tak od mala som mal Kovalčuka a Ovečkina, takže... Tak. OK. No, v podstate spoluhráči Marian Hossa, Kovalčuk v Atlanta Thrashers, teraz vy dvaja spoluhráči, vesmír sa spojil. Dobre, toto nejdem povedať, že kto sa pýta, lebo tu sedí. Šolty, kedy bude svadba? Tak sa priznal. Už vieš, kto sa pýta? Tento rok, určite. Cez leto. Dátum, a čo chceš byť starejší? V júni. V júni. Koľko gólov chceš dať do konca sezóny? Všetky. Dobre, na toto nemusíme odpovedať. OK. Kto bol podľa vás najlepší hráč v histórii za Iskru? Eselin, Faje... No dobre, tak povedzte, kto? Nie, tak môžeš vybrať kohokoľvek. Dal tam, že Eselin, Faje, Bakašiua, ale môžeš podľa mňa dať hoci koho historicky. Kto hral za Iskru? Tak hralo tu veľmi veľa dobrých hráčov. Rišo Zedník, Mišo Hanzuš, Tomáš Surový, ale Ivan Ďatelinka, takže...
A z tých, čo sú tam napísaní, tak ja som hral s Fajzim aj s Aselinom, takže oni boli obidvaja na vysokej úrovni, takže asi ten Fajzi, s ktorým som hral tu na Bystrici, tak asi bol taký top hráč, s ktorým som tu hral. Ja by som povedal tak, ako Šolty povedal, Zedník, Hanzuš, Ďatelinka a asi by som tam dal aj Tomáša Ziga. OK, to sa poteší. To zase ty chceš večeru, hej? Hej. Páni, veľmi vám budeme držať palce v týchto posledných zápasoch základnej časti. Ešte viac vám budeme držať palce v play-off. A Šolty už vie, aké je to oslavovať titul v Banskej Bystrici. Veľmi si želám, aby to zažil aj Marek. Aj ty, Hanka. Tak pre teba to vyhrajú. Dámy a páni, David Šoltes, Marek Valach. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme.